Pozdravujem, vážení občania. Čiže momentálne prechádzam okolo parku a viac sa už ma pýtali na to, že čo to sa tu vlastne v parku deje. Keďže mesto Spišské Vlachy neinformuje, tak budem vás informovať ja ako autor projektového zámeru. Čiže v podstate na námestí môžete momentálne vidieť pracovníkov a súvisí to v podstate s projektom revitalizácia námestia v meste Spišské Vlachy. V podstate tento projekt bol spracovaný v roku 2024. Začiatkom roka 2024 v podstate sme získali peniaze z miestnej akčnej skupiny Sľubica. Cca nejakých 64 000. No a v podstate použili sme projektovú dokumentáciu, ktorá bola pôvodne na Rudoľovú záhradu. Čiže vlastne tie projekty, ktoré ešte Ľubo Fifik so Stanom Kandríkom robili, tak vlastne oprašili sme starú dokumentáciu z dôvodu šetrenia. Následne bola dokumentácia prekreslená, prerobený rozpočet položkovitý a projekt bol de facto schválený mestským zastupiteľstvom spolu so spolufinancovaním projektu. Stavebné práce budú pozostávať z opravy existujúceho chodníka vedúceho cez park. V podstate chodník bude zarovnaný a poškodené časti sa majú vymeniť. Tu už môžete vidieť upravený chodník. Na tomto mieste bol pôvodne chodník z takých kamenných trosiek z travertínu. Stále tu stala voda, v zime sa tu tvoril ľad. Bolo to dosť nebezpečné miesto, no myslím si, že toto už je o mnoho lepšie. Tu v tomto mieste budú umiestnené travertínové šľapáky. To si môžete predstaviť ako voľne položený travertínový kameň, ktorý bude mať funkciu takého malého chodníčka a bude viesť až tam ku tým schodom. Toto bola podmienka zo strany Krajského pamiatkového úradu Košice. Myslím si, že celkom zaujímavé riešenie. Tu potom môžete vidieť takisto pôvodný chodník, ešte tento sa má zarovnať a poškodené časti by sa mali vymeniť. Následne tu už môžete vidieť vstupy do evangelického kostola, ktoré boli vytvorené z travertínovej dlážby. Táto travertínová dlážba bude daná naspäť a bude zarovnaná a vyčistená. Takisto tu ešte je vidieť pôvodný chodník, tento by sa mal takisto zarovnať a poškodené časti vymeniť. Tu už môžeme vidieť zarovnanú travertínovú dlážbu pred hlavným vstupom do kostola. Následne vidíte, už je vytvorený nový chodník, ktorý pokračuje až dozadu ku úradnej tabuli. Približne na úrovni, ako sa nachádza pôvodná budova materskej škôlky, bude vytvorená oddychová zóna, ktorá bude pozostávať z takého kamenného kruhu z čadičových kociek a na tomto mieste bude umiestnená replika historickej studne. Táto historická studňa bola podmienkou Krajského pamiatkového úradu Košice, nakoľko sa takéto studne niekedy vo Vlachoch nachádzali a v podstate pamiatkový úrad požaduje umiestnenie repliky takejto studne na pôvodné miesto, kde sa niekedy studňa nachádzala. Momentálne tu vidíte iba jamu, ale keď to firma dokončí, tak to bude vyzerať podľa mňa super. Momentálne sa nachádzam pri pošte. V týchto miestach má byť vysadený dodatočný živý plot, aby sa v podstate park uzavrel. A okolie tejto historickej pumpy má byť upravené. Zelený pás pozdĺž ulice SNP od pošty až po úradnú tabuľu bude upravený spôsobom, že na povrchu budú umiestnené zatravňovacie plastové dlaždice, ktoré následne je možné vysiať trávou, čiže tento zelený pás bude vyzerať ako pôvodne vyzeral, len už počas nepriaznivého počasia sa táto spevnená plocha nebude rozpadať. By som chcel pár slov ku financovaniu projektu, čiže hodnota celého projektu
je približne 82 000 eur. Zo zdrojov miestnej akčnej skupiny sme získali 64 000 eur, čiže ten rozdiel medzi tým je naše spolufinancovanie. Samozrejme, toto ešte nie je konečná suma, teda môže byť vyššia, môže byť nižšia vzhľadom na to, ako budú prebiehať stavebné práce. Verím, že firma bola vybratá v súlade so zákonom o verejnom obstarávaní, čiže vyzerá, že im to celkom ide, chlapi makajú. Ukončenie projektu sa plánuje na 30. júna 2025, takže už si musia pohnúť. No a držím im palce, aby ich čakalo čo najmenej prekvapení na stavbe. Tak a verím, že tento park bude kratší. Tak, majte sa.